Dnes som navštívila King College Hospital tu v Dubaj Marine a som strašne šťastná, lebo sú to moje lodičky. Nechcem topánky lodičky, ale lodičky, moja minulosť. Nádhera. Moje spomienky, keď som jazdila na takejto lodi v Chorvátsku. Paráda. A však sa to raz vráti možno. Nie v Chorvátsku, ale tu.